Pekný deň, milí poslucháči. Rádia Slobodný vysielač pri 110. pokračovaní relácie Spirituálny kapitál na internetovom rádiu Slobodný vysielač v Banskej Bystrice vysielame naživo zo štúdia. A neuveríte, kto tu vedľa mňa sedí. Vítaj, pán vedúci. Príjemné popoludne vám prajem všetkým, aj poslucháčom. Musím upozorniť poslucháčov, že som tu proti vlastnej vôli, bol som sem zatiahnutý násilím. A pozval som Norberta, tam ma pozval na obed. Pekne mu zaň ďakujem, tak ja ťa pozvem do vysielania. 50 relácií sme spolu s ním spravili. Ja mu pekne ďakujem za takúto príležitosť, že môžem sa ako kňaz prihovárať rôznym poslucháčom rôzneho druhu. A aj tvojou zásluhou toto rádio dodnes existuje. Máš tu veľké zásluhy a teším sa, že si prijal pozvanie. Dnešná relácia má názov Pokušenie alebo príležitosť. Čo nám povieš k téme? Povedz pár viet. Ak chceš o sebe, ak chceš k téme, ktorú ideme preberať. Ja neviem, čo je téma. Každý kresťan sa pomodlí denne Otče náš. To vyše miliarda ľudí, ak by boli poriadni katolíci, sa ho pomodlia. Druhá miliarda nekatolíkov, toto nás Ježiš naučil. A tam máme jednu z častí Otče náša. Neuvoď nás do pokušenia. Až niekto to doslovne zobral, tak fundamentalisticky, čiže Pán Boh nás uvádza do pokušenia. Však čo to je za Pána Boha? Však to diabol nás uvádza do pokušenia. Však to ty, človeče, už tu nás učí ten Otče náš čítať medzi riadkami, nebrať to do slova. Pán Boh ťa neuvádza do pokušenia. To ťa nie je problém práve to, že a v tej Biblii nie sú veci napísané jasne a každý si to vysvetľuje ako chce, ako napríklad teraz tento tvoj spolužiak či kamarát Fero, ten si tiež vysvetľuje Bibliu po svojom. No má osobný, myslíš pápeža Františka, má osobitný štýl. Mnohí si to všimli a ty si si všimol, že to je iné kafe ako Benedikt XVI. A celkom iné kafe ako Jan Pavol II. On prišiel z Ameriky, to je prvý americký pápež, prvý jezuita. No tak ľudia nenávidia jezuitov, ani nevedia prečo. No tak tu máte jedného najlepšieho jezuitu, ktorý sa ako jediný jezuita dostal až na pápežský trón. Čo vám na ňom, prosím vás, vadí na tomto našom Ferkovi? Neviem, čo vadí ľuďom, ale ja ti poviem, čo vadí mne, ak môžem. No povedz. Dobre, vieme o tom, že bol v Poľsku a upozorním poslucháčov, čo tu máš týchto ekumenistov, týchto takých, jak si ty, že keby v živom vysielaní pápež krajal malé deti, tak budete ospravedlňovať. Tak ty to vypnete na polhoďku, lebo po polhoďke príde iný host. A tí, ktorí chcete počuť pravdu, tak si to nechajte zapnuté. Bol v Poľsku vymývať Poliakom hlavy a napomenul poľskú vládu, že odmieta prijať tisíce migrantov zo Stredného východu a z Afriky a povedal, že otvorenie hraníc si bude vyžadovať veľkú múdrosť a empatiu, súcit s týmito ľuďmi. Veľkú múdrosť. Hej. No a ešte povedal, že tie vojny, ktoré sú teraz vo svete, že nie sú predsa, ani jedna nie je náboženská. Hej. A že islám je vlastne hlása alebo učí mierové veci, že islám nie je militantný. No a teraz, samozrejme, poľská vláda pápeža nepočúva, poľská vláda počúva 70% svojich obyvateľov, ktorí sú rozhodne proti vpúšťaniu imigrantov. No a čo je zaujímavé, že v poľskej edícii Newsweek magazine Jaroslav Makovský napísal, že to nie je žiadna to nie je žiadne tajomstvo, že tieto výzvy od Františka sú
úspešne ignorované a poľskými katolickými hodnostármi. Biskupmi. Ale aj Beata Šidlová, tuším predsedkyňa vlády Poľska, ho napomenula, že my nie sme za pomoc ľuďom, ktorí potrebujú pomoc, a napomenula za pápeža, že medzi týmito migrantami je veľmi veľa takých bojovníkov, džihadistov, ktorí tu budú robiť atentáty, obťažovať ľudí, a my si toto, obyvatelia Európy, hlavne tu strednej Európy, my si toto neprajeme. A preto tie hranice uzatvárame. A čo povieš, ja myslím, že aj tá pani predsedkyňa vlády Beata mu celkom rozumne ho napomenula, že my síce pekné, je tam vojna, milióny ľudí sú v pohybe a nemajú kde ísť, no ale sú to neraz zbabelci, ktorí nebránia svoju krajinu a chýbajú v Sýrii alebo v afrických štátoch, a tam biskupy vyzývajú, prečo tí ľudia utekajú do tej Európy, však oni tu chýbajú? Prečo ich tam príjmate? Paľo, ale vieš, ako stojí otázka? Otázka stojí, prečo musí niekto napomínať pápeža, a teraz z toho hľadiska, že ten pápež nehlása veci, ktoré by mali chrániť a prospievať katolíkom, ale úplne niekomu inému. A toto je otázka. Je to stále váš pápež? Alebo je to globálny pápež, ktorý sa snaží dať dohromady všetko, čo tu existuje? Musíš prijímať Františka tak, ako vyrastal on, jeho rodičia, Paolo, boli migranti? Niečo ti prezradím. No? Nič nemusím. Ja sa pýtam. Takisto nemusia ani veriaci. Pretože pre toho veriaceho musí byť prvoradá jeho rodina a spoločnosť, ktorej žije. A jeho krajina. Jeho viera k Bohu a rešpekt k Bohu, a nie nejaká stolica, ktorá je teraz obsadená týmto globalistom. Rozumieš? O to ide. Hej? Nič nemusia. Čo by mali veriaci, skutočne veriaci robiť, je obrátiť sa k Bohu a chrániť si svoje rodiny. Bez ohľadu na to, čo ja hovorím, ty hovoríš, alebo František hovorí. Toto, čo spomínaš, predstav si, má veľmi veľa aj biskupov názor, aj kňazov, aj veľmi veľa katolíkov. Len sme ticho. Pretože u nás... To, že ste ticho, je v poriadku. Ja budem za vás hovoriť a budem kričať a budem nenávidený, mne to je jedno. Aj? Ale to, že ste ticho, je v poriadku, čo nebude v poriadku, ak začnete jednať tak, ako tento komunista vám začína nariadovať. Potom je problém. Pokiaľ ste ticho a ste verní zásadám tej katolíckej cirkvi, tak je úplne jedno, čo on rozpráva, však dobre, nič sa nestane. Ako náhle začnú ľudia dávať rovnítko medzi neho a Boha a začnú ho počúvať a budú viac počúvať jeho, než si čítať Bibliu, tak vtedy začína problém. Dovtedy nie. Keď ste ticho, to je OK. Ja s tým problém nemám. Máš kus pravdy. Ja to takisto cítim ako každý normálny chlap a Európán, že jednoducho toto, čo sa na nás valí, to možno tie správy, že oni vyhlásili vojnu v Európe a džihadisti to tu chcú poobsadzovať, tú Európu, a budú vykrikovať na účest svojho Boha, že dobili nové územie a my sa na to budeme nemo prizerať, tak to máš pravdu, že tu hrozí už nebezpečenstvo. Ale my musíme, ty si povedal, že ty nemusíš, my tak katolíci cítime takú veľkú úctu k pápežskému úradu. Je to nástupca apoštola Petra, prvý medzi biskupmi, má to obrovskú tradíciu a snažíme sa vidieť v ňom dobrú vôľu, že kus pravdy aj má, že treba príjmať núdznych, ktorí utekajú pred vojnou, no ale medzi tam je jeden núdzny a 9 je tam špekulantov. A medzi nimi možno sú aj džihadisti. A teraz to všetko máme príjmať. Pýtajú sa aj biskupy, aj kňazi. A tiež tieto slova berú s rezervou. Predstav si, taká úcta k pápežstvu, ktorá tu bola z Jana Pavla II. Biskupy 5 krát v jednom liste pastierskom spomínali Svätý Otec s veľkým S, s veľkým O. Obrovská úcta k pápežovi a zakončené pánom Máriou. Samozrejme, to je štruktúra pastierského listu. Teraz pán arcibiskup Zvolenský dal taký nejaký
taký nejaký list, vyjadrenie, kde už hovorí o pápežovi, Františkovi, pápež, asi štyrikrát len pápež, a už a potom jedenkrát Svätý Otec. Ako keby aj u biskupov ochladla tá úcta k pápežstvu kvôli takýmto... Ty sa tomu ale čuduješ? Nečudujem. Nečudujem, je to pochopiteľné, opodstatnené, lebo ľudia sa v Európe boja. Pozri sa, Ratzingera odpratali, potrebovali tam dať niekoho radikálnejšieho, tak samozrejme našli si tohto globalistu, ktorého tam strčili, v poriadku. To, že je Vatikán infiltrovaný týmito globalistami, môžeš tomu veriť, nemusíš, proste vidíš, aká je skutočnosť. Teraz tu ide o to, či ten jeho post, lebo ten človek rozpráva veci, ktoré sú úplne protikresťanské. A teraz je otázka, či ten post má väčšiu silu a jeho skoro heretické vyjadrenia, alebo tá 2000-ročná tradícia je silnejšia. A ja dúfam, že tá 2000-ročná tradícia prežije kdejakého takéhoto panáčika, ktorého si tam dosadí globalistická cháska. Ale zvolili ho slobodne kardináli. Počul si, aká bola voľba? Nie. Predstav si. On pre svoju voľbu neurobil nič. Kritizoval narcizmus a klerikalizmus a elitárstvo vatikánskej kúrie. Neslýchané niečo. A to nie je pravda. To neznamená, že nemal pravdu. Predstavku spravdy na tom bolo. A tých 30 kardinálov, ktorí sú blízko Vatikánu, to jadro tvrdé, konzervatívne, tak tí ho nevolili, ale zvolili Františka 88 kardinálov cestovaných z celého sveta, ktorí cítili, že treba niečo s Rímom robiť, s tou centrálou. Treba možno trocha iný kurz nabrať, len neviem, či sú tiež neni vyplašení, lebo František každý deň ponúka nejakú novotu, ktorá je na hranici znesiteľnosti pre mnohých katolíkov. Niektorí preláti doslova trpia pri týchto pápežských šokujúco spontánnych prejavoch a veľmi ústretových k migrantom, chudobných... Paolo, otázka je zase. Sú to spontánne prejavy alebo je to dopredu vykalkulované proste chodenie po hrane? Vieš? Zamysli sa nad tým. Pretože ten človek nemá 21 rokov, aby bol spontánny a vyskakoval jak taký pajac. Čo? Myslíš si, že až tak spontánne emotívne je, alebo je to dopredu vykalkulované? A skúša sa, čo znesiete? Dopredu, ja myslím, že dobrú vôľu má náš pápež František. Ja ho mám rád, mám k nemu úctu a je iný ako z jeho predchodcovia, ktorí boli viac silno tradiční a protimodernistickí, no tak tento je tak pokrokovejší, niekto poviem, že liberálny, veľmi naklonený a ja to badám, že my možno sú záverečné časy a potrebujeme získať možno ďalšiu miliardu sympatizantov. Paolo, počúvaj ma, prečo nejdeš do Nice a nevysvetlíš tým 84 rodinám, aké je to perfektné, že pápež je takýto pokrokový a že zavádza takéto... A 350, neviem, asi 4 bolo tých zranených, týmto tiež sú v nemocniciach. Chodím to tam vysvetliť, že aký on je frajer, aký on je super chalan, že podporuje presne toto. Vysvetli to tým 9 mŕtvým v Mníchove. Vysvetli týmto ľuďom. Máš pravdu v tomto, že mal by pápež aj upozorniť na veľké nebezpečenstvo. Nie, pápež má chrániť katolickú cirkev a katolíkov. To je jeho práca, to je jeho povinnosť. Jeho povinnosť nie je ochraňovať moslimov, baptistov a buddhistov. Rozumieš, preto je pápežom katolíckej cirkvi, rímskokatolíckej cirkvi, aby slúžil a ochraňoval jej členov. To je jeho práca. A hlásal Kristovu náuku a povzbudzoval ovečky a baránky. Je pravdou, že on to dosť preháňa k tej úcte, že nepoklakne pred Eucharistiou, neviem, či si to počul, že má zdravotné dôvody, že nepoklakne pred sviatosťou. Aké zdravotné dôvody? Vysvetli mi to. To neviem. Ako, to som sa len dočítal, ale poklakína, že ide boskáva moslimom, hinduistom, umývaj a migrantom. A vtedy nemá problém. To poklakne. To je zvláštne. No nie je to zvláštne. To je veľmi zvláštne gesto. Nie, zamysli sa nad tým. Pokiaľ by mal, dobre, máme sa o tom. Je chorý, ja neviem, má hexenšus alebo niečo, hej? Ischiasma. Nevie si poklakne, nevie sa ohnúť a preto
nerobí tie obrady, ktoré by normálne robil. Hmm. Ja to chápem. Ako to je, že potom je schopný poklaknúť pred nohou moslima, umýl mu ju a poboskal mu ju. Vtedy ho ischias netrápia, alebo čo má? Toto si kdo si navšimol na pápežovi a je to veľmi zvláštne. Pravdepodobne sa mu ťažko vstáva, no a keď si už desi tam čupňa umýva tie nohy, tak už potom ho dvihnú na jeden raz, ale pri bohoslužbe by to bol asi problém. Paľo, no, toto, čo hovoríš, hraničí z najebitoho štvoročného dieťaťa. Nevaj sa na mňa. No tak my máme aj svätý infantilizmus. No. A lebo, vieš, tam sa treba spýtať, keď on teda dokáže moslimom umývať nohy, tak potom prečo nechce? Prečo nechce robiť tie druhé veci? Rozumieš, prečo? Ja ti poviem, ja by som to nerobil, lebo nie som katolík veriaci. Diabol by to nerobil. Slobodumurár by to nerobil, vieš? Moslim by to neurobil. Takže zamysli sa nad tým. Sú dosť kritiku zo Žína, náš pápež, zvnútra cirkvi a u takého tvrdého konzervatívneho jadra mnohých katolíkov, lebo toto jeho novotárstvo, také veľmi nové veci a za pár ľudia sú z toho takí vyplašení, vydesení niektorí ľudia, nepripravený, ako keby nebránil to stádo, ale otváral náruč všetkým, no ale medzi nimi sú aj vlci, čo nám podrežú krky. A my máme povinnosť, kresťanskí politici, v prvom rade chrániť národ svoj, slúžiť mu. To by mala aj pani Merkelová pochopiť, že ona tu není na to, aby spasila subsahárskú Afriku s Blízkym východom spolu, tie milióny, ona má na starosti 80 miliónov Nemcov. V prvom rade má chrániť nemecký národ, v druhom rade má chrániť Európsku úniu, v prvom rade by si mala povedať, tu je kopu chudákov, keď si ty kresťanka, tak teda sa staraj o nich, nie, že tu necháš ľudí žobrať a na 60 eurách a migrantovi dáš 1500 eur jednému, a dajme im 3000, aby nám ešte viacej tie krky podrezávali, ešte drzejšie, aby boli. No čo je toto za politiku? Ale vieš, ako sa to dá chápať aj pani Merkelovu? Že Nemci napáchali vraždy druhej svetovej vojny gestapo. Tu ťa zastavím, Paolo. No? Pretože ak tvoj starý otec znásilnil moju starú matku, hej, to neznamená, že ja teraz vstanem a rozbijem ti hlavu. Ako... Čo sú toto za hlúposti? Dokedy chceš platiť a vôbec, či mal by si platiť za hriechy svojich predkov? Robí pokánie za nacizmus. Tu porobili Turci pred 600 rokmi? Teraz čo? Hodíme tam atomovú bombu? Ako o čom sa bavíme? Čo porobili Maďari? Hej? Čo porobili Nemci? A teraz čo? Teraz stretnem 20-ročnú Nemku a podrežem jej krk, pretože jej prastarý otec bol nácek? Veď to je choré toto. Počkaj, vypočuj si názor, protinázor, že ona je kresťanka, CDU, vládne tam Nemecku a sú blahobytná krajina, no tak poďme pomáhať tým menej chudobnejším. No ale musí, má to aj svoje hranice pre pána Jána, však tam je v tých centrách toľko tých atentátov je každý deň, u niekoho podrežu, niečo vybuchne, to už toto my tu chceme. My to tu nemáme na Slovensku a preto to nemáme, lebo tu nemáme tú vlnu migrantov. Taká je odpoveď. A teraz oni nám to chcú nasáčkovať na silu. My koncentračné tábory, kde ubytovajú migrantov, nemáme. Oni to robili a teraz do tých koncentračných táborov tam ich ubytujú, aby robili pokánie. Nech sa vám páči, Nemci, ale patrilo by sa spýtať aj toho národa, lebo keď budeme robiť proti národu v demokracii, no tak ten národ nám to spočíta a prídu najbližšie voľby, nás rozprášia takéto kresťanstvo a dajú tam radikálov, ktorí tu budú bičom prášiť a bude tu mela z toho, zbytočný extrémizmus. No a samozrejme pápež ešte povedal, že ako nejakým spôsobom nebojuje proti islámu, alebo že by sme nemali, a islamisti mu odkázali islamský štát, ale oni ho neznášajú a nás tiež. A tomto myslím, že to aj preháňa, že máme jedného boha s islamistami. To ja s tým nesúhlasím. Mali sme jedného boha pred 4000 rokmi, keď bol Abraham, Izák, Jakub a vtedy Izmael, tak to vtedy sme mali ešte rovnakého boha. Ale teraz už boha rovnakého podľa mňa nemáme, pretože islamisti nám vytýkajú tú najhlavnejšiu vec, že náš boh má syna. To pre nich je blud taký, že to nevedia stroviť, no a teraz to je aký boh? Však to je úplne iný boh.
ako je kresťanský Boh. Dobre, prečítam ti kus článku z hlavných správ. Poslucháči určite čítali, ja vám pripomením. Uplynulý pondelok Európu šokovala správa o podrezaní katolického kňaza v kostole v blízkosti mesta Rouen v rámci očividnej rituálnej obety. Hrdlores totiž na ukončenie znesvetenia podľa svedkov predniesol nad oltárom svoju modlitbu v arabčine. Ako odpoveď na tento útok pápež František vyjadril svoju bolesť a zhrozenie z toho absurdného násilia a odsúdenie akejkoľvek formy nenávisti, ako aj modlitbu za dotknutých. Zároveň prislúbil, že sa bude modliť, aby Boh všetkým vnukol myšlienky zmierenia a bratstva. No, hodne šťastia, Ferko, s týmto. Ďalej píšu. Medzitým rouenský arcibiskup Dominik Lebrun povedal, katolická cirkev nesmie pozdvihnúť žiadnu zbraň, okrem modlitby a bratstva ľudí dobrej vôle. Poprosil ľudí vo svojej diecéze, aby sa nedali stiahnuť do násilia, ale namiesto toho, aby sa stali apoštolmi civilizácie lásky. A teraz. Katechizmus katolíckej cirkvi upozorňuje, že legitímna obrana nie je len právom, ale aj povinnosťou kresťana, obzvlášť ak zastáva nejakú funkciu, ktorou nesie zodpovednosť za iných ľudí, napríklad otec rodiny, líder národa a iné. Hej. Iný kňaz George Rutler z New Yorku však tvrdí, že takýto pacifizmus je nielen nemorálny, ale je kresťanskou povinnosťou chrániť seba a iných nevinných od násilných agresorov. Toto čítaš veľmi, ďakujem ti za to, presný citát z katechizmu a máš, ak s tým súhlasíš, ja s tým tiež súhlasím. Jasne, že s tým súhlasím. Mal by, tak cítime viacerí, že mal by pápež už aj brániť nás ako Európanov. Akože už aj od prvej chvíle, keď tam zasadne na ten stolec, to je jeho job, to je jeho práca. No počkaj, on je otec celého ľudstva, on musí chrániť aj Sýrčanov na úteku. No. A on sa musí, on, aj ich musí nejako zastať, aj utečencov, ozaj sú niektorí utečenci a teraz má povedať, neprijmajte ich. Však to by bol proti Biblii, ale to rozlišovanie, čo je migrant, čo je špekulant, aj to by nás mal zhora z Ríma niekto naučiť, aj zdravo povzbudiť kresťanských politikov a všetkých ľudí dobrej vôle brániť svoje krajiny, a nenechať to takto zatoxikovať takúto háveďou. Ale teraz nepoviem, toto nie je moja myšlienka, ale mal som v televízii v relácii Sýrčana, ktorý povedal jednu vec. Tí, čo utekajú pred vojnou zo Sýrie, sú utečencami do tej chvíle, kým prídu na prvé bezpečné územie, čo je za hranicami v Turecku. Všetko ostatné sú ekonomickí imigranti. Toto povedal Sýrčan. Hej. A utečenec je do tej chvíli, kým mu niečo hrozí. V Turecku mu už nič nehrozí, tam by sa to malo zastaviť. A jak Poliaci, tak my a Merkelová kedycela mala by pomáhať Turkom, aby tam, v tých utečeneckých táborách, aby tí ľudia proste mohli normálnym spôsobom žiť. Hej. Na to, aby si pomohol tomu utečencovi, ho nemusíš ťahať predsa do Berlína. Ani do Londýna. Toto máš hlbokú pravdu. A to, tomto myslím, že zlyhali títo naši eurolídri a premieňajú sa na eurotajtrlíkov a my ku nem nemáme úctu a preto chceme odísť ako Anglicko z Európskej únie. Nie preto, že nechceme byť v únii. My všetci chceme byť v únii, ale nesúhlasíme s takýmito eurotajtrlíkmi, ktorí tu nechránia európske hodnoty a kresťanské hodnoty, otvárajú tu hranice pre hoci koho, nám tu zaplavia krajiny džihadistami, teraz nás idú pokutovať za to, že my tu neprijímame týchto talibancov, no prepáčte, vy ste kto? Však vy budete raz vojnoví zločinci? V tých krajinách sa ľudia búria? Radikalizujú sa a idú si voliť radikálov? No. A bude, čo tu potom bude? Prichádza druhá hodina, máš ďalšieho hostia. Ja neviem, čo sú európske hodnoty. Ja to neviem. Veľakrát som to počul. Neviem, čo to je a ani ma to nezaujíma. A viem, čo sú kresťanské hodnoty, podľa ktorých ja žijem, aj keď do kostola nechodím. A tie si vážim a podľa tých sa riadím. A nejaké európske hodnoty, americké hodnoty a medziplanetárne hodnoty a mesačné hodnoty a jupiterské hodnoty mňa nezaujímajú. No počkaj, európske ťa musia. Európa je na gréckej filozofii, rímskom práve a židokresťanskej viere. To sú tri piliere, na ktorom to tu stojí niekoľko tisíc rokov. No ja, čo som počul týchto tvojich tajtrlíkov, tak európske hodnoty sú tolerancia,
Hej. Bez breha hlavne? Nie. To je tá hodnota. Tiež by to bolo pravda. On mne bude hovoriť, že mám byť tolerantný k tomu Arabovi, ktorý znásilní moju dceru. No hej. Tak to je chrapuň, to nie je tolerant. To on si takto predstavuje. Ale už nie je tolerantný voči môjim názorom, keď sú iné ako jeho, alebo voči tvojim. No, hej. A o tom to je, že tá tolerancia ich nie je bezbrehatá, je veľmi špecificky selektovaná. Hej. A tam je problém. A toto robili komunisti. A toto nič inšie nie je len normálny neomarxistický puč, ktorý sa snažia proste tú Európu ovládnuť. To je celé. Veď tu netreba na to 4 vysoké školy, aby si... Tu nejde ani o to, že čo si myslíš. Tu sa iba treba pozerať na to, čo sa deje. Hej, a ak vravíš, že nezvládli to, nie. Nikto nie je tak hlúpy, aby nevedel, že keď sa sem pustí milión muslimov, ktorí sú, ja neviem, keby bolo 1% radikalizované, hej, v islamskom štáte, že budú zabíjať tvojich ľudí. Toto niekto dobre dopredu premyslel. A vyzerá to tak, že František sa vezie na tomto vláčiku neomarxistickom a snaží sa teraz, dúfa, že veriaci sú hlupáci a snaží sa ich proste z druhej strany na tento neomarxistický štýl naťahať. Ale podľa toho, čo aspoň ja som videl a počujem, či už v Poľsku alebo na Slovensku, pán Boh zaplať za to, že tí veriaci teda sú viac orientovaní na Boha, než na nejakého panáka. Zas, no, my také, to sú dosť neúctivé výrazy. Ty si nie katolík kostolný, tak ty to tak používaš normálne ešte. By si mohol aj hrubšie, mimo vysielania to používaš, celkom sa tu brzdíš. My zas máme základnú úctu, ale nemáme zas nekriticky spraviť z pápeža papolatriu, že kláňať sa pápežovi aj všetkým jeho názorom. To je jeho názor. No a možno máš kus pravdy, že tradícia cirkvi bola viacej silno orientovaná na pasenie stáda ovečiek a baránkov a nie kadejakých vlkov, aby sme tu my pásli a kadejaké divúzver, ktorú si my sem pustíme a dáme im slobodu a ešte im dáme 300 eur a zadarmo ubytovanie, aby tu vyčíňali pre pána Jana. To, čo tu to bude? Ľudia sú tu oprávnene v Európe už vydesení a myslím si, že tie správy aj cez nejakých biskupov, v Maďarsku sa biskup ozval, tam išlo stádo ako divej zveri cez Maďarsko a on sa tam ozval, toto není nejaká migrácia, toto je nejaká vlna a už je nebezpečná. To určite sú aj také hlasy, pápež ich počúva a myslím si, že aj, takto, si, že poviem aj, jednu aj vec. Sa raz vyjadri aj k tomu. A už budem končiť. Ja si môžem hovoriť, čo chcem, aj, ale ja mám prakticky nulovú zodpovednosť oproti pápeže. Pápež má obrovskú zodpovednosť a mal by si cez sakramentský rozmyslieť, čo vypustí z úst. A nie, že potom príde nejaký palop, akože bude sa ho snažiť ospravedlňovať, jak to je tak. Nie. Hej, pre mňa je to človek, ktorý mal dobré lakte a nejakým spôsobom sa dostal na nejaký post. Ale či je alebo nie je dobrý pápež, ukáže až to, ako sa chová voči kresťanom. To je celé. To, že sa tam dostal, to nič neznamená. Rozumieš? Spomínaš tú Vojtilu. Hej? Vojtila nech bol, aký bol. Ale urobil, hlavne vo východnej Európe, pre kresťanov, pre katolíkov, snáď najviac zo všetkých pápežov, aký ste kedy mali. Takže, a porovnávať Vojtilu s ním je dosť veľká urážka pre Vojtilu. To ti zase vravím. Ja, či sa no, ti to páči, alebo nie. Si. No, ďakujem ti, Norbert, že si povedal svoj názor. Hovoríš za mnohých chlapov, ktorí majú takýto názor ako ty. Aj mnohí medzi katolíkmi sú takí, ale hovoria to tak v tichosti pri pive, verejne sa málo kto ozve a povie si svoj názor kriticky na pápeža. To neznamená, že ho nenávidíme, alebo pápežský úrad máme v neúcte, ale možno sa nám niektoré veci nezdajú. V histórii pápežstva bolo 266 tých pápežov a neboli všetci svätí. To je realita a tá nesvetosť sa prejavovala v rôznych druhoch, boli tam aj veľkí hriešnici. No kto vie, či František bude za tieto veci vyhlásený raz za svätého, ako ho história ocení. Dúfam, že sa toho ja nedožijem. Čaká už druhý host, tak ďakujem. Ja sa rozlúčim s poslucháčmi, ďakujem. A povedz ešte o tom, čo plánuješ, nejaké nové rádio plánuješ? Od septembra, ale to ja budem informovať, až keď budú na
relevantné dokumenty v poriadku. Tak... Takéto podobné ako vysielač? Nie. Či bude v niečom iné? Iné to bude. Áno, bude tam aj obraz? Lebo to je, treba, sú diery na trhu a treba ich povyplňovať. Slobodný vysielač je super, že je a je to perfektné, že to existuje a splňa proste, vyplňuje nejakú dieru, ja sa budem snažiť vyplniť inú. Ten trh je obrovský, ľudia majú rôzne záujmy a vyžadujú rôzne veci a v médiách dostávajú iba všetko je na jedno kopyto a potom máš slobodný vysielač a to je všetko. A popri tom to spektrum môže mať 22. Hej. A máš dva, máš slobodný vysielač a potom ostatné je všetko na jedno kopyto. A v Čechách majú dva slobodné vysielače? Však nech majú aj 4, keby mali, veď to je v poriadku. A aj na Slovensku, keby poslucháčov? Boli. To je v poriadku. A toto rádio udržuje nad vodou 1000 poslucháčov, za čo im pekne ďakujeme. No a teraz, keby sa ti podarilo osloviť ďalších 1000 poslucháčov, že urobíš niečo podobné, lepšie alebo inovatívne v tejto oblasti. Bude to iné. Ja neviem, nech sa to podarí a ľudia nezabudnite tak, ako tu podporiť aj tam, lebo na toto rádio stojí na vašich príspevkoch, za čo vám pekne ďakujem. Aj tebe, Norbert, za návštevu, že si tu prišiel. Ďakujem. Dáme prvú pieseň a skúsime ísť ďalej. Do počutia. Tak pokračujeme, milí poslucháči, v relácii pokušenie alebo príležitosť. Mali sme tu nečakaného hostia Norberta Lichnera a je Norbert stále taký, aký bol. Má také vrtáky, ako má málo kto, slovnú zásobu, aj bráni charakterné hodnoty. Myslím, že hovoril celkom rozumne až na tie nepríjemné pomenovanie nášho pápeža Františka. Tu my, katolíci, tak toho častovať nezvykneme, ale stretáme sa so všeličím a musíme sa s týmito ľuďmi dokázať komunikovať, jemne ich upozorniť, kadiaľ vedie cesta a všímať si napríklad aj na pápežovi Františkovi to dobré, aké má úmysly. Myslím, že zlé úmysly nemá.